Dobrý deň, vitajte aj dnes v Lidl cukrárni. Spoločne si pripravíme rýchly a jednoduchý recept na tradičné palacinky vo veľmi netradičnom a efektnom prevedení. Pripravíme palacinkové cesto. Do misky preosejeme špaldovú múku spolu s kakaom. Prisypeme cukor, vajíčka, trochu mlieka a rozmiešame do hladka. Postupne prilievame aj zvyšné mlieko. Palacinkové cesto je dobré nechať aspoň hodinu odpočinúť. Odpočinuté cesto prelejeme do cukrárskeho vrecka. Necháme ho odpočívať v chlade. Ako ďalší krok pripravíme náplň. Tá je veľmi jednoduchá. Tvarohy vymiešame spolu s medom. Náplň zatiaľ odložíme do chladničky. Ešte pripravíme aj malinovú omáčku. Maliny rozmixujeme spolu s medom a s citrónovou šťavou do hladka. Pripravenú omáčku si tiež odložíme. Zostáva nám už len opiecť palacinky. Aby sa mi ľahšie pracovalo, cesto som preložila do menšieho vrecka. Odstrihneme naozaj len veľmi tenkú špičku. Kanvicu na palacinky zohrejeme. Palacinky opekáme na prepustenom masle, aby sa nepripekali. Cesto budeme na panvicu nanášať špeciálnym spôsobom do tvaru miešky. Počkáme, kým sa palacinka opečie z jednej strany a potom ju opatrne pretočíme. Týmto spôsobom spracujeme celé cesto. Opatrne pretočíme. Čerstvo upečené palacinky plníme krémom na tanieri. Palacinku položíme na tanier. Naplníme krémom. Pridáme maliny. Preklopíme. Na ozdobu použijeme malinovú omáčku. Skúste aj vy pripraviť deťom zdravé špaldové palacinky trošku inak, určite sa im to bude veľmi páčiť. Dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.